Slováci, ktorých láka Ukrajina, a to aj napriek vojne. Navštívili sme ukrajinské mesto Užhorod, nedaleko hraníc so Slovenskom, kde Slováci študujú zubné lekárstvo. Na stomatologickej fakulte Užhorodskej národnej univerzity študuje 52 zahraničných študentov, medzi ktorými je 16 Slovákov. Štúdium prebieha v anglickom jazyku. Sme veľmi radi, že u nás študujú Slováci. Naše vysoko kvalifikovaní pedagógovia robia všetko možné, aby sa oni tu cítili dobre a v budúcnosti sa stali profesionálmi. Na stomatologickej fakulte študijné programy sú prispôsobené požiadavkám európskeho systému vzdelávania. Takto sa zabezpečuje, že študenti sú pripravení pracovať v zahraničí. Slovenskí študenti povracajú sa do Slovenskej republiky. Slovenskí študenti sa vracajú na Slovensko, ale po získaní diplomu z Užhorodskej národnej univerzity musí slovenský študent ešte absolvovať skúšku v Slovenskej republike na ďalšiu nostrifikáciu, legalizáciu tohto dokumentu. Preto sú všetky naše študijné programy prispôsobené tak, aby mal študent so skladaním tejto skúšky na Slovensku aspoň menšie problémy. Slovenským študentom poskytujeme možnosť absolvovať stáž v našej krajine. Slovákom sa v Užhorode páči a odsudzujú ruskú vojenskú agresiu na Ukrajine. Rodičia študentky Jany Blíchovej sa báli, keď ich dcera išla na prijímacie skúšky. A samotná Jana nevedela, čo má očakávať, keď poprvýkrát počula zvuk sirény, ktoré hlásili raketové nebezpečenstvo. Ale vidím, že v tejto časti je to v poriadku, že tu myslím si, že nehrozí nejaké nebezpečenstvo. Ja mám vzdialenú rodinu z Ukrajiny, ktorí sú bohužiaľ v tej oblasti, kde sa bojujú a museli sa presťahovať niekde inde, ale stále ostali na Ukrajine. A je to vidno a myslím si, že každému je ľúto, čo sa teraz deje, lebo to by nechcel zažiť nikto túto situáciu. Aj keď ľudia sa snažia byť ako šťastní alebo sa usmievať a mať pekný deň, tak sa to nedá, lebo stále premýšľa nad tým, čo sa deje ďalej. Začali sme študovať po ukrajinsky, samozrejme v rámci študijného programu a zatiaľ je to dosť zaujímavé. Užhorod je veľmi pekné mesto, sú to dobrí ľudia ako na celej Ukrajine. Máme, myslím si, že spoločného veľa, že sme vlastne susedia. Ja sa učím ukrajinský jazyk a chcem sa ho lepšie učiť alebo zdokonalovať. Slovenskí študenti študujú spolu s ukrajinskými v rovnakých skupinách. Myslím, že v komunikácii nie je žiadny problém, pretože slovenský a ukrajinský jazyk sú si blízke. Na Zakarpatsku veľa ľudí hovorí po slovensky aj po ukrajinsky. Preto sa niektoré nuancy, momenty týkajúce sa zubárskeho umenia dajú vysvetliť nielen v ukrajinčine alebo angličtine, ale aj v slovenčine. Ako prodekán môžem hodnotiť výsledky slovenských študentov na najvyššej úrovni. Sú to vysoko organizovaní ľudia. Sú to ľudia s proeurópskymi hodnotami.